Kapitola z úryvku románu, ktorú si vypočujete, získala ocenenie na literárnej súťaži Pars Poetry 2022. Kniha Emma Smithová. Napísala Jana Fekiačová. Prišiel nový rok, január 1915. Emma bola stále v nemocnici. Aj tentoraz bola v izbe sama a nemala sa s kým porozprávať. Čas v jej svete plynul stále veľmi pomaly. Celé doobedie strávila v nečinnosti, nie že by nechcela niečo robiť, ale tu sa nedalo nič robiť. Zábava tu nebola žiadna a jediné rozptýlenie dňa predstavoval príchod jej otca. Bola v akomsi inom časopriestor, kde sa čas menil oproti okolitému svetu a veľmi sa spomalil. Sekunda sa predĺžila na celú minútu a tá sa javila byť hodinou. Z nej sa stali dni a jeden deň sa predĺžil na celý týždeň. Z hľadiska iného vnímania času prežitého v priestoroch nemocnice Emme vo vnútri tohto sveta ubehli celé mesiace, ba aj roky. Spomalenie času malo jednu jedinú príčinu. Nehoráznu nudu. Tak Emma privítala čokoľvek, každú nepatrnú zmenu, ktorá ju aspoň trochu rozptýlila. Po tieto dni lekár prijal do nemocnice jedného staršieho pána a v izbe pre chlapcov ležali dve choré deti. Čo im bolo, to Emma nevedela, mala totiž zakázané navštevovať iné izby. Dnes ráno si však všimla, že doktor a sestra akosi pričasto navštevujú jednu izbu pre dospelých. Rýchlo behali sem a tam. Neskôr sa situácia ukeľudnila, no Emma bola veľmi zvedavá, čo sa stalo. O pár hodín neskôr sestra tlačila pred sebou prázdny vozík a zamierila ním do izby pre dospelých. Jeden starý pán v tej izbe zomrel a ona čakala na pomoc doktora. Obaja ho naložili na vozík, prikryli bielou plachtou a sestra sa s vozíkom, na ktorom mala naloženú mŕtvolu, poberala späť do márnice, ktorá susedila s Howardovou ordináciou. Musela však prejsť okolo Emminej postele, na ktorej ona vypliešťala oči ako plánky. Mŕtvemu starému pánovi spopod plachty vykúkala ruka a nebolo možné ju prehliadnuť. To je mŕtvola, Emma sa zhrozene opýtala sestry, keď sa pachtila s vozíkom okolo nej. Sestra Brownová však neodpovedala a usilovne ho tískala ďalej. Emma zišla z postele a pomalým krokom sa vybrala za sestrou a mŕtvolou na vozíku. Chcela vedieť, kam má s ňou namierené. Bola nesmierne zvedavá. Vozík trochu škrípal, čo len dotváralo desivú atmosféru tejto situácie. Sestra otvorila dvere márnice a vozík vtiahla dnu. Emma z diaľky naďalej vypliešťala oči. Táto udalosť ju veľmi zaujímala, aj keď jej to v jej položení ani trochu neprospievalo. Emma si ešte všimla, že dnu je celá miestnosť obložená bielými kachličkami a pôsobí mrazivým dojmom. Sestra nechala ležať mŕtvého na vozíku v márnici a zašla za doktorom Howardom, aby spolu vypísali úmrtný list a vybavili všetky potrebné formality. Ešte museli upovedomiť rodinu mŕtvého, nech si po neho prídu a zariadia pohreb. Emma si pomaly v hlave skladala útržky toho, čo videla. Ten pán je mŕtvy a v nemocnici bol dlhšie než ona. Bol to presne ten pán, ktorému nazreli do izby spolu s Danou. Aj ona je už dlho v nemocnici. Je tu už aký dlhý čas je tu vlastne. Prišla v októbri a teraz je január. Je tu už 3 mesiace. A znova si spomenula na slová, ktoré doktor Howard adresoval otcovi, keď jej stanovil hotovú diagnózu. A vari ste nevideli, Smith, ako vám dopadla vaša žena, ozvalo sa v Emminej mysli. Teda je to pravda. Aj ja zomriem ako moja mama. Aj mňa tu ten doktor drží len kvôli tomu, aby som tu počkala na smrť. Aj mňa bude táto sestra takto tlačiť na tom vozíku a dá ma do tej izby s bielými kachličkami, kde vozia len mŕtvoly. A ja tam budem nakoniec ležať. Emme toto zistenie spôsobilo nesmierny šok a ovanul ju mrazivý mŕtvolný chlad márnice.
Emma stála v čakárni, podišla pár krokov bližšie a dívala sa s otvorenými ústami na dvere márnice, za ktorými zmizol ten škrípajúci vozík. Doľahla na ňu strašná úzkosť, ktorá jej zaplavila celú hruď a chvíľu sa triasla na celom tele. Tak zle jej tu ešte nebolo. Vrátila sa do izby, ľahla do postele a snažila sa zaspať, no stále pred sebou videla len márnicu s mŕtvolou a ten škrípajúci vozík. Znovu na ňu doľahol neutíchajúci pocit strachu. Svoju budúcnosť si predstavovala len na jednom jedinom mieste. V márnici. Večer ju znovu prišiel navštíviť otec. Emma šla pomaly do čakárne a prisadla si k nemu na lavičku. Otec si na nej okamžite všimol, že je vystrašená. Prezrádzala to jej bledá tvár a unavené oči, ktoré každým pohľadom hľadali pomoc v tejto desivej situácii. Stále myslela iba na miestnosť s bielými kachličkami a na ten škrípajúci vozík s mŕtvolou. Táto predstava zaplnila celú jej myseľ a pre nič iné v nej už nezostalo ani kúsok miesta. Otec sa jej znovu asi po stýkrát opýtal, ako sa má. Emma tu bola už dlho. Zdvihla hlavu a zadívala sa na neho unavenými a vystrašenými očami. Neodpovedala mu na otázku, ale svoj pohľad upriamila na dvere márnice. Chvíľu premýšľala a v mysli sa jej vynárali desivé obrazy. Ocko začala rozprávať, pričom sa triasla na celom tele, všimol si tie dvere. Vozia tam mŕtvych. Videla som to, Emma chvíľu premýšľala. A ja tam nakoniec budem ležať, priamo sa opýtala svojho otca a uprela na neho spýtavý pohľad svojich vydesených očí. Čo ti to napadlo? Prečo by si mala umrieť? Užasol otec. A vôbec čo ti je, zľakol sa a uvedomil si, že musí konať. Dcéru ešte takúto vyšokovanú a smutnú v živote nevidel. Chod naspäť do izby a ja sa idem porozprávať s lekárom. Emma ho poslúchla a pobrala sa naspäť do postele. Začala ju bolieť hlava. A strach. Ten neprestával. Ľahla si a pokúsila sa zavrieť oči, no opäť videla len tie dvere. A za nimi bola mŕtvola. Nachádza sa len niekoľko metrov od nej v miestnosti s bielými kachličkami. Emma sa opäť začala triasť na celom tele. Keď Emma odišla naspäť do postele, otec zaklopal na dvere ordinácie doktora Howarda, ktorý mal dnes službu. John Smith mal pred ním veľký rešpekt, rovnako ako aj ostatní obyvatelia dediny. Najprv sa ho opýtal na zdravotný stav svojej céry. Dozvedel sa, že obrna jej ďalej postupuje a pravidelne máva v nohách krče. To už vedel. Chcel však od neho niečo iné, čo dnes potreboval súrne vybaviť. Všimol som si, pán doktor, začal, že Eme dnes nebolo dobre, je akási smutná, veľmi smutná a tak by som ju už chcel vziať domov. Možno, že jej tam bude lepšie. Doktora táto požiadavka dosť rozčúlila a začal byť poriadne nervózny. A čo si vlastne myslíte, Smith, že keď bude mať problémy, tak k vám domov budem každý deň behať ako pajac, vždy keď ma zavoláte? Tak na to rovno zabudnite. Zostane tu a hotovo. Ale je strašne smutná a ešte som ju takúto nevidel, zvýšil hlas aj Emmin otec. Nie je jej tu dobre, snažil sa mu opäť vysvetliť dcérino rozpoloženie. Počujte, Smith, bude tak, ako som povedal a dajte mi už pokoj, doktor Howard kričal, začínal byť zúrivý a v žiadnom prípade nemienil ustúpiť. Čo si ten Smith myslí? Má choré decko, tak nech je v nemocnici. Však tak či tak je do obeda v práci. Nemienim vám za ňou behať každý deň domov, znovu skríkol na Emminho otca. No tak dobre, otec rovnako zvýšil hlas ako Howard pred chvíľou. Ale majte na pamäti, že ak sa mojej dcére niečo stane, tak si vás podám, vyriekol a odišiel domov nazlostený, že nič nevybavil. Kretén, pomyslel si doktor Howard. Len ten mi tu dnes chýbal. Človek nemá nikde pokoja.
A Emma sa išla pozrieť do čakárne. Chcela vedieť, či je jej otec ešte tam. Myslela si totiž, že na ňu počká a ešte raz sa s ňou rozlúči. Keď ho nenašla, rozplakala sa a stála hodinu pri vchodových dverách nemocnice. Slzy jej stekali z očí a padali na nemocničnú dlášku veľké ako hrachy, ba ešte väčšie. Doktorovi Howardovi to však bolo jedno a skôr by sa nad ňou zľutovala mŕtvola za dverami márnice, na ktorú Emma stále myslela. Aké je to všetko zvláštne. Každým ďalším dňom, ktorý prišiel, sa pobyt v nemocnici ponášal na pobyt vo väzení. Zatiaľ čo väzeň si odpikával svoj trest za niečo zlé, čo spáchal, a tak v jeho treste bola aj určitá spravodlivosť. Izolovať ho od slušných ľudí a v samote mal tiež premýšľať nad svojím počínaním a chybami z minulosti. Bol to trest, z ktorého si mal vziať ponaučenie. Chorý človek je tiež vo väzení a rovnako je izolovaný od ostatných ľudí. Je to trest za to, že je človek chorý, premýšľala Emma. Je to môj trest za to, že som neposlúchla otca a išla som sa kúpať do jazera. Musí byť chorý človek tiež vo väzení nemocnice. A to taký dlhý predlhý čas. Nikomu ale nič zlé neurobil a zavretý je rovnako. Navyše ešte trpí bolesťou. V Emminom prípade to boli jej nohy. Takže toto nie je nemocnica. Je to väzenie. Celkom určite. Veď čo by to iné mohlo byť, skonštatovala Emma. Prešla do chodby, ktorá viedla k dvom menším izbám, určeným pre dospelých ľudí a podišla trochu ďalej. Na ľavej strane koniec chodby končil vonkajším múrom a za ním nebol žiadny plot. Susedil s ulicou. Emma prešla k nemu mnohokrát a predstavovala si, ako stena mizne. Za ňou je úplne iný svet. Keby som tak mala po ruke poriadny krompáč, rozbúrala by som túto stenu, ktorá vedie na slobodu. Zrazu ho mala vo svojich rukách. Zhmotnil sa v nich a svietil žiarivým svetlom, zodvihla ho ako pierko a pustila sa vysekávať ten najväčší otvor do kamennej steny. V jej fantázii sa to podarilo a stena bola preč. Vyšla von na ulicu a zrazu tu bola vytúžená sloboda. Emma sa vzpriamila, opäť mohla voľne dýchať a vystaviť svoju tvár slnečným lúčom.